Takže čaute ľudia, dneska si zahráme Roblox Rivals. Takže zapneme 3v3. Počkáme na ľudí. Zatiaľ si idem niečo presvičiť, asi snajperku. Zoberiem si revolver, potom katanu a medkit. OK. Skúsme straviť. Tak asi nie, dobre. Mapu asi vybereme, no ešte nie. Ale tak mapu vybereme tak asi doky si dáme. Moje obľúbené doky. Yes, sú doky. Keď zoberiem si snajperku, revolver, čo z tohto asi katanu a medkit. Vylezem hore. Sandmany snajpnú. Tak nič, snajpím. Poďte teammate, dáte to. Ne, prehrali. Nevadí, že sme prehrali. Vyhráme to na ďalšie kolo snáď. Dáme si iné zbranie, napríklad luk, revolver, medkit, katanu. Ideme lukom, ideme maximálne na blízko, takže na ďalku mi tam moc nepôjde. Prestavíme okno, tak to asi inak, tak. Tak už sme asi vyhrali, dobre, nevadí. OK, teraz zbranie nemením. Pojedeme zase na strechu, aj keď ma asi zabijú. Nevadí. OK, nejdem na strechu. To som skôr spadla do vojdu, pane Bože. Yes, vyhrali sme. Zbranie si asi nemením. Nechám si ten luk. Skúsim ich trepnúť na katanu. Tak nič. Tam je typek, poď, typku, nezapaluj ma. Si budem musieť ísť vyhelovať. Keď som vyhelovaná, ideme na vec. Dobre, asi na opačnú stranu ideme. Vyspavovať celý luk, aby som ho zabila. Už mám len pár nábojov, to nevadí. Mám ešte asi dohromady 9 nábojov, to nevadí vôbec. Kde je ten typek? Á, to je. Presne som tam išla. Nezabiješ ma, ja zabijem teba proste. Tak nič. Typ, poď to dáš, nejaký Danilino 14, poď to dáš. Skús ho nechať. Poď to dáš, nechaj to na čas, vyhráš, on má menej. Alebo aj tak to je, OK. Zoberiem si asi luk, revolver, nôž a medkit. OK, to dáme. Dobre, snajpov mám. Nejaký FB niečo.
OK, posledné kolo. Máme dosť veľkú šancu, že vyhráme. OK, poďme, tentokrát idem na túto strechu namiesto hentej. Sama nesnajpnú alebo niečo, ale mojim šťastím ma snajpnú. Hľadu sem oheň, trafili veľmi. OK, dáme to nejak. Idem k tam revolverom. Poď, typku, poď. Dobre, nič sa nestalo. Toto nikto nevidel. Ne, prehrali sme, bohužiaľ. Asi si skúsim dať asi snajperku, revolver, nôž, metky a ideme. Teraz to vyhráme, toto kolo. Musíme vyhrať. Dobre, headshot, že by? Netrafila som. Dobre, jeden dole. Dva zostávajú, za nami je. Idem preč. Som sama na nich, to nedám. Som zvyknutá hrať s týmom. Sa nebudem bať, že zomrem. To neviem, či je dobré, že sa healujem, ale snad hej. Jeden trafa, ne, za mňou, či to sú dvoja? Tu dole bude asi niekde. Poď. Zabiem ho, nie nožom, nechod nožom, už vidím, že ideš nožom. Tak, nič. No nič. Dáme si iné zbranie, dáme si asi RPGčko. S tým mi nejde, ale nejak to skúsim. Nie. Ja som vážne zletela do vojdu kvôli jednému blbému RPGčkovi. OK. To musíme dať, je to 4-4. Luk a idem. OK, poďme, dáme to nejak. Toto je taký pekný glitch, keď ako keby čupím a nie je vôbec počuť, že idem po tých rebríku. Po tom rebríku. Poď, zabijem ho, poď. S tým to nejde, ale dobre, nejak to skúsim. Kde je? Jak som ho zabila? OK, nehnevám sa. Vyhrali sme prvé kolo. Ja som 33. posledná, ale ten ešte raz. Keď zatiaľ si pozrieme nejaké zbrania, nejaké skiny. Tento by som si asi dala tento skin, alebo obsidian asi obnova. Toto dáme. Ešte na čo? Na revolver by som si dala skin nejaký. Chcela som si dať skin ako na tej snajperke mám, ale nevadí. Keď poďme, to dáme. A dáme mapu. Mapu dáme asi doky. Big Crossout dáme. Nie, prosím arenu, nie, prosím arenu. No, tak toto prehráme. Ja na arene neviem hrať. Snad budem mať aspoň dobrý tým.
Ok, skúšame RPGčko, svetlicu a čo to je? Sekačku ako keby, alebo motorovku a medkip. Ideme. To nejak dáme. Svetlicu na vás, dobre, ani neviem tráfať, to nevadí. Ok, nikdy neberiem RPGčko už. Ok, dobre, prehrali sme, to som si aj myslela. Vymeníme si konečne zbraň. Namiesto istá len luk budeme mať namiesto RPGčka. Aspoň keby som hľad nejak trafila, by bolo fakt, že dobré. Aspoň hitnú dať. Ja tam fakt netrafím. Ja som až tak krivá. Asi hejžem. Ok, nevadí. Ideme ešte raz, ale tentokrát si dám snajperku. Revolver, štít a medkipku. No tak roh. To som tu fakt sama. No dobre, tak už nie som ani sama. Ok, skúsime ešte raz. To dáme tentokrát. To musíme dať proste. Ne, jak by tam nebol, no možno tam bol, na to si ho nevšimla, ale to nevadí. Ok, toto prehráme, vidíme, máme 0. Ok, prehráme to proste. Roh a áno, roh a mŕtve. Dobre. Sme prehrali 5-0. Ok, dáme ešte raz. Teraz to musíme vyhrať. Do 30 všetko dobré. Si pozrieť nejaké skiny, tak nejdem si pozrieť toto. Musím nejaký skin na náhodnú zbraň. Idem sa pozrieť, na akú zbraň to asi bude, a toto si nemôžem zobrať, takže na akú zbraň to je, že by na toto. To na to není, ale je tam niečo takéto. Nechám toto. Ok, ideme. Nevadí. Mapu si asi vyberiem Big Crossroads, alebo asi Big Crossroads bude lepšie. To fakt všetci berú nejakú úplne inú mapu. Nie, že si robia len srandu. Keď tak si asi zoberiem, neviem čo si zoberiem, shotgunu, revolver a nôž a medkivku. Shotgunom som nehrala, už ani nepamätám. Kým to asi ani nepôjde. Fakt idem so shotgunom na diaľku a ja. To je osudová moja chyba. Myšla shotgunom. Škoda. Ok, strelím ho. Ok, ideme na to. Je tu niekto, tam je typeček. Tak nič. Poď tu dáš. Yes, ešte to jedno, poď dáš.
Ne, to nikdo. To dáš, poď. Nebudu za tebou. Poď, to dáš. Tak nič. OK, to dáme. Typeček, poď, kempíš. OK, je to ešte niekto. Tam je typeček. Tak to není typeček. Tu je typeček. Poď. Strel ho ty. Yes. To dáme nakoniec. Asi. Poďme. Zase kempíš. Osudová chyba. Tu je typeček. To niekto snajpnul. A vyhrali sme. Toto bola rýchla výhra. OK, poďme. OK, za mňa niekto je. To nedám. Nevadí. Dá to môj teammate, či nedá? Za tebou. Poď, to dáš. To dáš. Aká je tabulka? Som druhá, no, teraz je tretia. Poď, to dáš. Poď, yes. Dal to. OK. Ideme. Poďme, je tu niekto? Tam. Nezapaluj ma. No dobre, vyhľadám sa, ale to by asi osudová chyba, prosím. Tak nič. To dáme, máme 3, musíme dať aspoň 4, 5 pre nich. 4 pre nás. To dáme, proste to dáme. Poď, zabijem ho. Poď. Mŕtvý už. Ja sa zomrem. Nezomrem, okej. Ja zomrel som. Okej. Zase si zoberieme zbranie, ale si zoberieme molotov. Namiesto metky, bum. Sám sa nevidie osudová chyba. Hodím tam oheň. Strel. Fakt. Nemôžem streliť toho typečka. Poď nejak snajtovať. Ach jej. OK, osudové kolo. Buď vyhráme, alebo prehráme. Ale snáď vyhráme. Poď, strel. Ten dead, ale ja som si zobrala molotov, sakra. Áno, je to. To nedáme polhapka, ale zabila som jedného, takže to nedám. Tak nič. Nedal som. Nevadí.
Ještě dáme asi ještě raz. Otvoríme si túto kapsu. Čo v tom máme? Kolec. OK. Poďme to dáme. Mapu dáme asi Toky. Alebo Big Crossroads dám. Prosím, nech to není hento. Ne, táto mapa. Snad to vyhráme. A to mapu moc nemusím. OK, poďme. Kill. To je typeček, to nedám. OK. Typeček, dáš to? Yes, dali sme to. OK. Skúsime zase zabiť aspoň jedného. Tam je typeček, sakra. Som expert zapadnúť na najhoršie miesto. Oven sem dal, nevadí. Tu dáme poď. No, dobre, to nedám asi. OK. Mne moc nôž nejde, ale tomu červenému typku to asi ide. OK, sme na tejto strane. Skúsim ísť takto. A typeček. Ahoj. Neviem, ak som ho zabila, ale nejak som to urobila. Milujem sa. Tu dáme, kde je ten typeček? Tam je. Ako dobre. Skoro zapadla. No dobre, vyhrali sme jas. To snáď vyhráme. Dobre, poď. OK, to bolo úplne na rýchlom. Na random strela, OK. Poď, typeček, poď. Tak nič, poď to dáš. Poď to dáš to. Jeden typek stačí zabiť. No, kto vie. Vyhejluje sa, pozor. Pravdepodobne. Kto dáš, poď. Yes! Čo robí typku? To fakt zatiaľ dovoj tu. Nehovorím, že aj tento zlačí. Zlačalo dobre. Nezlačal. To sa nestalo. Keď nevadí, môžeme to ešte stále vyhrať. Poďte, to dáme.
Je tu niekto a skúsim stať do toho barelu, že by buchol. A skúsime snajpnúť niekoho. Tam je typek. Snipe. Yes! Posledné kolo. Musíme to vyhrať. A to asi aj vyhráme. Snáď. Jeden, druhý a tretí má ten druhý typek. Teammate. Yes, vyhrali sme a týmto sa s vami lúčim a uvidíme sa pri ďalšom videu. Pokiaľ chcete ďalšie video, dajte like a odber. Čaute!